Romantika na pohľadanie. Aj takto by sa dal charakterizovať tento krásny gazdovský dom s prírodnou záhradou a nádhernými okolitými výhľadmi. Dom disponuje 5 izbami, 2 kúpeľňami, je celý podpivničený, má garáž, veľkú terasu a lodžiu. V dome už prebehla rekonštrukcia, výhodou je kúrenie pomocou tepelného čerpadla. Romantickú atmosféru miesta počiarkujú krbové kachle v každej miestnosti. Tu si nájde niekto svoje miesto, koho táto krása a dokonalé vyžitie chytia za srdce. Som Petra z Realify.